Takže chceli by sme privítať Centrum voľného času Hrajnôžka. Sú to naše krásne detičky z Tepličky nad Váhom, na ktoré sme všetci pyšní, však rodičia. Sú krásne. Teraz by som chcela privítať mladého 16-ročného chlapca Adamka Kubalu z Varina, ktorý nám teraz zahrá 3 krásne folklórne pesničky a rôzne iné cifry Čerchovského rázu. Však, Adamko? Naši seniori, ktorí majú v skupine 10 členov a musím ich pochváliť, alebo oni sa musia pochváliť. Pred 3 mesiacmi vystupovali, si predstavte, pod Eiffelovkou v Paríži pre francúzskych Slovákov. Akurát som tak chytil, ale máme tu ešte lepšiu špeciu slovenskú, takú našu fazulu, takúto. Sama dobrota, aj s kapustou. Ježiško môj. Brucha stiahnuť, prednosti vytlačiť. Len koláče, čo na, no. Yeah.
Vítajte v tepličke nad Váhom. Takže máme tu poľskú skupinu, folklórnu skupinu Harmony. Pochádzajú z mestečka Pavlovice a presnejšie je to Kšižovice. Vážení priatelia, dovolte mi, aby som vás všetkých privítal na inaugurácii 3 kníh, ktoré vyšli vo vydavateľstve Georg. A najprv dovolte, aby som vám predstavil vášho dobre známeho Juraja Štefuna, ktorý je majiteľ toho vydavateľstva aj tlačiarny, ktorú tú knihu vyrobilo. Rád by som začal knižkou, ktorá je vám tepličke asi najbližšia, pretože sa volá Žofia Bosniaková Slovenská svetica. Napísala ju tu táto dáma po mojej ľavici, Alena Stašíková-Gavlánková, ktorú srdečne vítam. Príjemné popoludnie prajem všetkým, ktorí prišli, a všetkým, ktorí teda prejavia záujem o túto knihu. Odpovedám na otázku pánovi Horeckému, čo ma viedlo k napísaniu tejto knihy. Moja odpoveď je jednoduchá: láska. Láska k histórii, láska k umeniu a láska k človeku. K človeku, ktorý má dobré srdce. Takže Žofii, ako vieme, aký osud mala počas celých toho dlhého obdobia, kedy pôsobila v Tepličke, na Strečnianskom hrade, kedy sa prechádzala týmito ulicami a koľko dobrých skutkov vykonala. Takže z úcty a lásky k človeku, ktorý mal dobré srdce, som napísala túto knižku. Tak poprosím týchto 2 krásnych ľudí, aby pristúpili sem. Ja im dám tie knižky do rúk a poprosím, aby ich posypali lupeňami kvetov. Môžete slávnostne? Áno. Tak. A týmto ich odovzdávame do vašej láskavej pozornosti. Nech sa tým knižkám na ceste dobre darí a nech sú také dobré a pekné, ako títo 2 pekní mladí ľudia. Ďakujeme vám všetkým za pozornosť. Když jsem já šel okolo hrad, závodil mi Karafína. Když jsem já šel okolo
Čeky, je tu medzi nami v tepličke. Čeky, vítaj. Ďakujem veľmi pekne, prosím si ešte do posluchu seba. Ja som veľmi šťastný, že v tepličke môžem dnes účinkovať, lebo malo pršať. Malo to tu skladiť, ale že sme to vybavili, že nič. Z východného Slovenska sme to nesli ešte ďalší týždeň výborného počasia, 38 minimálne. Díky, Červený kríž je tu. Čo si, len tak, akože, ako keby, takže vy ste už teraz vlastne slobodní, môžete ísť spodia dolu. Ďakujeme dvojici, moderátorskej, Tesilová, čaute. Preber to za nás. Jasno, tomu sa hovorí, že odvolajte proste moderátorov. No nás niekedy moderátorov zavolajú aj všeličo, ale ja som tu došiel so svojou hudobnou skupinou, budeme tu dnes hrať a budeme sa snažiť, aby ste mali krásny čas, lebo som slúbil Zofii Bosniakovej, že dneska to tu bude naozaj jak má byť, takže dúfam, že to splníme. A nedám si vziať, čo mám rád, kým budem stáť na vlastný, čo sa robí. Iba háda, miniem aj to, čo nezarobím. O svete viem viac menej, že sa točí, keď stopnúť ho chce. Mnohí chcú ma len zmiasť, do žíl pichnúť mi nás. To si nedám len tak vziať. Myšlienky, lásku a sny, whatever tebe. Nedám si vziať, čo mám rád. Kým budem stáť na vlastných, whatever tebe. Svietia od mety si taká fajn, celý svet nám niekam unikol, tak už ticho, už nešekaj. Magneťák vzal brat, čo robiť skôr, za dnem tam tu beží búrlivé víno. Chladnička je prázdna, pory toho blázna. Magneťák vzal brat, čo robiť skôr, dceru zmrknúť, musíš už skončiť s privátmi. Ako je nám dobre, priplatne, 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 priplatne. Vôňa hlasov včere búchanie na dvere, to je vrata dnevnou vraví priplatne. Sklíčka, sklíčka dotykov, svietia od mety si taká fajn. Celý svet nám niekam unikol, tak už ticho, už nešepká každý. Sklíčka, sklíčka dotykov, svietia od mety si taká fajn. Presne tak, celý svet nám niekam unikol, tak už ticho, už nešepká.